Zdravím všetkých milovníkov vína, moje meno Miro Bala. Sme si pre vás pripravili ďalší balíček slovenských vinárov a u nás na Selavi. Po veľmi úspešnom prvom balíčku, kde bolo mix rôznych vinárstiev z rôznych regiónov, tak teraz sme si pre vás pripravili špeciálny balíček z jedného regiónu. A predtým to bola Modrá, tak teraz sa nachádzame a budeme vám predstavať postupne región alebo teroár Strekov. A ako prvé vinárstvo som zvolil vinárstvo, ktoré sa špecializuje hlavne na biele vína, lebo Strekov je aj o bielých a o červených vínach. A je to veľmi dobre vyvíjajúce sa rodinné vinárstvo dvoch bratov, Lukáša a Matúša. Matúša to mám pred sebou, je to vinárstvo Berta a už nechám pár slov na ňo. Takže dámy a páni, ja som Matúš Berta a dneska vám chcem predstaviť jedno vínko, nie toto prvé, čo mám v ruke, to je Riesling Vlasky, Winemaker's Choice. Sme malé vinárstvo zo Strekova, rodinné tých 35 tisíc fľaš, ročná produkcia momentálne. A jak povedal pán Bala, tak čo sa týka tej produkcie, máme najviac toho Rieslingu Vlaskyho, to je naše gro. A tento, hneď ten Riesling Vlasky je prvý Winemaker's Choice etiketa, trošku symbolizuje kapelu Pink Floyd, alebo vlastne ich ikonické obaly, preto je tam aj ten gitarista. A je to len z našich vinohradov, z toho istého vinohradu, ako máme single vinár Rieslingu Vlasky.